Už Ideme? vyražame. Bolo to byť prekvapenie. Vlogisek číslo 4. Odchádzame. Z našej dovolenky. Držte palce. Ukáž čas. Ukázal Veľa si čas? hodín. Ukážem v aute. 21:51. Ukážem tu. Čaves. No, Tak, pomaličky vyrážame. 10 hodín a veľmi sa teším. A ešte ďalších krásnych 13 nás čaká na ceste. Držte palce. Vidno moju vrázku, tak som nevyšpatá. Dali sme si prestávku. 49 minút. 49 Spánku. minút spánku. Z toho hlboký 39 minút. A príchodom ukazuje na 12. Zatiaľ neboli moc zápchy, čo je super, ale asi sa to rozbehne. Tak mám taký updateík. Ale čísla sú zelené. Čísla sú zelené a asi už nemám čo viac povedať, len že mám strašné kruhy pod očami. Príjeme veľmi fresh. A sme vo Vila. Čusík. Raňajce. Salut. Salut určite nie. Nie? No tak to neviem. Trapas. To sa ešte dočíme. Dobrú chuť. Bon appétit povedala. To je po francúzsky asi, ale neviem. Ukáž. Ukážuj. Opisuj. Čomlička, volské oko, slaninka, cheddar. Cheddar. Ja mám vajíčka a takú zemličku opečenú a bacon a kávy. Krásne to je. Mega! Je to bývalá farma. Ja tam nemal byť. Room tour. Pozrite na ten výhľad. Nádhera. Krása. Ideme. Ste ho pripravený? Jo je. Svieti ti čo? Poďte. To je otále. Poďte na room tour. Musím zamknúť. Chápeš, teraz beta room tour. Výborne ti to ide, poď. Teda vôbec som unavený. Easy. Ako správni cyklisti. Je zabalené. Tak, najdôležitejšie veci vybalené. Tak, trošku túr. Znova. Sú takéto buňky. Papanie. Bazénik. Ristorante. To je satisfaction. Party. My sme vlastne v tme, neviem ho nevidieť. Ale ideme kúknúť party. Určite bude vidno Oh brzo. je. Zavri po komore. Reklama na pivky. Tak, zaspali sme musím na 45, že pospíme na hodinku. Ako na planče. Každý svoje. Ráno aj večer. Je polnoc. Inak toto je bývalá farma, pozrite, jak je to pekné. Kvetinačná lampička. A ideme sa pozrieť vonku. Protože vonku je čo? Party. See ya. Natáčame ešte raňajky, aby ste neboli ukrátení o to. Tu máme kavovár, to sa bude takto čajík. Máme si každý deň. Takéto klasiky, tu ešte budú. Tu sa dá čakovať. A tu potom je sladké. A zeleninka dneska. Včera nebola. Sú takto ovocia, si musíme nakrájať, ale sami lenivci. Sú také sladké koláče a do mlieka veci. Prípravy? Bajky ready. My ready? Ready. To som sa najedla.
A není to vidno ani na brúšku dokonca. To som ona. Tak, pán našej trasy. Kam ideme? Fuf. To je zdlhavé. Dneska to je, že cez Cecinu. Potom dedina na B, ktorú si neviem zapamätať za toho pána. Potom pôjdeme do Kopcov. A tam budú ďalšie asi 3 dedinky. A znovu veľmi náročné názvy. A potom sa budeme vrácať späť. A uvidíme, ktorou tresou. Ktorou tresou. Treskou. A sa vrátime. Všetko bude na konci výletu zdokumentované a znovu rekapitulované. Dobre. Nachádzame sa v Boglieri. Bolieri. Číta sa to Bolieri? Neviem, Boglieri sa píše. Boglieri. Tak sme v Boglieri. Dobre. Ukazuje nám to. Nič. Dobre, super. Čo sa stalo? Aha. Aktuálne zrušil trasu. Nevadí, nájdeme znova. Ako sa cítiš? Výborne. Mne na chvíľku vyplo nohy, ako keby. Ale už je to dobré. Takáto romantická ulička. A to podičku si pracujem. Pre zamilovanú. To je zlaté. Ešte. Ja to neviem približiť. No a tu je ešte raz tá vstupná brána. Je nádherná. Takou bežou. No krásne. Tak. Máme za sebou asi polovicu. Je to tu úplne nádherné. A Oh my god. takto tu nájdeme polovicu cesty. Pretože pozrite na tie cestičky. Úžasné. A je tu strašne málo ľudí. Odporúčam gravelové plášte, lebo často je tu štrk, ale nádhera, fakt. Alebo na cestách je veľa ľudí, ale tu na tých štrkových a viničných cestách je to takéto, fakt, skoro ani noha a nádhera. Nádhera, doporučujeme. Ideš! Lol. Poďte, slečna. Dominika klikala cestu. To je výsledok. Normálne sme na poli. Ale aké výhľady potom z tých kopčiskov máme. Rovno. Po ceste pekne. Píše 6. Asi blbosť. Tam ideme. Zase kopce, samé kopčiska vyberá dneska. Tak a čo je absolútne perfekto, tak je to, že si tu môžeš takto umyť bike a reálne je tu miestnostka. Dokážeš si to napumpovať a proste doladiť nejaké veci na bajku. Skvelé, úžasné. Sme nadšení, nie? Áno. Áno. Strašne zlatý. Ľudia tu sú. Hneď nám donesla aj na stavce.
Takže po tom dnešnom graveli budú bajky krásne, čisté. Lebo pozrite sa na to, jak sme došli. Tak to je celé. No. Prichádza slúbená rekapitulácia výletu číslo 1. A to sme boli. Išli sme cez Cecinu, ako bolo povedané. Potom sme išli cez Bolgeri. To bolo tiež povedané, že mesto na B. Potom sme išli cez Bibona, Casale Martimo, to bolo to jedno z tých 3 mestečiek a potom sme to trošku upravili a nakoniec sme išli už naspäť do nášho mestečka San Martimo. Potom uvidíte ďalšie dni. Bye. A už si spolu, Mojko. Poď. Poď, už sa to deje. Tvoria. A už to skončilo, to bolo dosť rýchle teda. Marko! Sme si prišli zaskejtovať. A tam je kapela. To pre nás pripravili. Hej. Vyslane, že pre Philips domy. A tam je kapela. Schovávam pred Tomkom. Na spieklo. O. Poďte. Dneska chillujeme. Ešte bazénik, takže sa nekúpeme. Ale je trošku ešte chladno. Pôjdeme. A nie dneska. Možno, hej. Prvá zastávka dnešného tripu. Castiglioncello. A vidíme konečne more. Naši pozorní fanúšikovia by mali vedieť, kde sme, lebo už sme tu dokonca raz boli. Mami, hovorím na teba. Jani, tak teraz máš šancu napísať do komentára, kde si myslíš, že sme boli. Presne. A kedy je to povieme? Na konci zhrnutia videa cyklistického dňa číslo 2 sa dozviete odpoveď. Mami, tati, teraz hovorím k vám, píšte do komentára tiež. Čo si myslíte, kde sme? Prístavné mesto. Čo si už pomohla až. Áno, jasné, lebo Ockovia už vedia. Mami na ne tuší. Dobre. A teraz dávame správnu odpoveď. Sme v Livorne. Sme tu späť po 2 rokoch. To malo byť na konci zhrnutia. Ale tak, áno. To sa dá nastrihať. Takýto výhľad na more, ale musíme ísť pešo. Zákaz máme cyklistov. Náj človek! Nemáš na to, že nejakým pánom mozgu. Forteza, Nuova. Tu sme už boli dokonca tiež. Našli sme dokonca festival. Znovu len pre nás. Normálne jedničku sme stihli. Favoritov, top favoritov. Wow. Mega pekný. Nádhera. Dobre, špla. A je to za nami. Masaker. What the hell? Tak, my sme tu.
A toto všetko ideme dneska prejsť. Ľudia, dostali sme sa niekde. Prvá zastávka. Neidentifikovaná. Ale vyzerá to tu krásne inak. Celá prechádzka, nádherné výhľady. Ideme asi papať, keď je otvorené. Pohodička. Obedík. Natočíme obed. Teraz máš chlebík na obedík. Nemám chlebík iba. Dominika mi dá aj chlebík, ono sa bude pečiť. Dokážem vám potom čosi nakúpiť všetko. Dobre. A mlín si natočil? Nie to čo, ale točím teba, aká si peknúka. Ako je mlín. Za chvíľku ďalší vstup s jedlom. Vyzerá, že sme na mobilu. Čo? Ľudia, ja som tak dlho hľadal vecko. No moje pani tu ani není. Čašnička. Ale kúkajte, to je tu. Dobre, teraz sa stíme nejaký trápny youtuber, ale kúkajte. Priesmik. Áno. A sme v Siene. Nádherné. Okuliare si nechala v aute. Dneska svieti slnka. Plno slnka máme. Hovoríte, kde sme? Mojko, teraz ty hovoríš, kde sme? To je jedna z najznámejších tonických. Pamiatok Sieny. A je to Duomo di Siena. Nech sa páči. Wow. Sme v múzeu, začnem ja. 3 poschodia ľudia, 3 poschodia ľudia. Aké? Počúvala si pani, čo nám vysvetľovala? Tu nás sú skeletony. Skeletony. V poriadku, ja len opakujem. Dobre. Na poschodí si nepamätám. Anatómia človeka. Výborne. Do kamery sa pozerajte. Dole. Tu kamera. Dole astro. Dole. Astrológia. Vidno, aké máš ty fotky? To ja. Čo tam bude? Hej. Čo je to prvýkrát? Ste to je pokazila. Wow. Husté. Pekné muzeum. Dodatok pre ocka. Dúfam, že by sa mu to páčilo. Takýto. Celá stiena ako na dlani. Točíme sa. Ideme sa dotknúť mora. Poď. Poď. Á! Ide! Dotkol. Tu. A ja. Aj Dominika. Tam vyzerá, že bude mega sprška. Tu zatiaľ svieti slnko. Tak sme zvedaví, čo to bude. Za nami good celkom. Pred nami smršť. Ideme ďalej. Ideme presne tam. Dneska nie. Dneska mestečko nedáme. Strašne prší. Dominika na mňa furt púšťa vodu zo zadného kolesa, za kerák. Nič. Proste palce. Vyzerá pred nami obrovský oblak. Schovávam mobil. Snáď prežijeme. Už. Zdravím všetkých fanúšikov. Ako môžete vidieť, objednal som celý bazén len pre nás.
Moja práca? Poďte, ukážem vám, ako to máme. Výhľad. Ktorá niekujeme. Welcome to my crib. To je taká skratka. A môžeme si pustiť trysky. Alebo tu zhora. Nemôžete ísť naraz. No tak. Buď pustím trysky a budete čakať 2 minúty, alebo púšťam. Haruj. Hej! Stoj. Vyber si. Sme v Rosii No. a ideme na Strade Bianche, alebo Bianche. Ja som si istá. Ani Filip není. Hľadáme cestu a dneska máme nádherné počasie. Museli sme ale prísť autom, lebo bolo by to ďaleko. Obchádzame Sienu popri hradbách. Dneska je to kopcovitá etapa. Kopičkovitá, povedz. Neklamem. Teraz bolo stúpanie. Krátke, ale prudké. 20% vernej pasáži. Masaker. Ale... Nechutného hada. A hada sme videli. Tak to bol. Kričala. Bol obrovský. Piskala. Že bol obrovský? Obrovský. Hej, veľký bol. Skoro ako anakonda. Ale zlákol si sa. Zlakol som sa. Ale vyšlapy sú krásne, ale tie výhľady užívame. Najlepšie je na tom to, že na videu tie kopce nepôsobia prudko. Nádherný príjazd do Sieny. Zaslúžené delátko. Ňam. Ideme jak mašiny. Teraz sme v Siene. Znovu. A budeme sa otáčať za chvíľučku. Obídeme Sienu. A budeme naspäť smerom už do Rastie. Máme väčšinu kopcu za sebou. Ako sa cítite, slečna? Dobre. Už máme gelato, už dobre. Pozor, auta. Ide parádne. Musíme len chváliť dneska. Dobre, zjazdy sú dneska. Posledný deň. Posledný deň. Netočiť. Ideme tú istú trasu, Repete, prišla nám takzvané. pekná, dáme si len taký relax, lebo bolia kolenka a kríže. Relaxačné repete. Relaxačné repete, počasie je nejaké také, ako na pohodku 18 stupňov, ale Oblačno. dneska mám aj návleky. Takže tak, vyrážame a odpo už asi dúfajme iba relax a balenie. Čau. Takéto krásne výhľady. Tu je to samotné mestečko. To sme mali zmrzlinu zatiaľ. Máme také sedenie pekné. Ježac! Ale vedete, Choď bližšie, choď.